No čo, zafalátka. Panděr velký, noha krátka. Jaký rým hodila papeky, čo? Jak sa jaší? Aj ty, teplíčko, jaríčko, dietky. Dala si sa do porádku, že jaké božské tělo, že papeky sa s teba jaší, jak spráskaný orangután, áno. A ty si myslíš, že papeky je sprostá? Že nevidí, že nekukáš, že tvrdí, že kukáš a ty nekukáš, lebo nemůžeš kukať, lebo si si zožal už aj televízor. Teletek s vlavém zube, anténa ti trčí v hube. Co, moja? Ano, bola si u kamarádky na kávičke pozerať bajlando. Co, moja? A napchala si si tam škraně, čo si doma nemala čo žarať. V jednej škrani chlebíček, v druhej škrani papagaj. A pípeť si zapila akvárkom. Tak toto nemoja. Tu sa bude riešiť hip-hop. Meky, feky. Moja zlata, urvi reťaz, cajgla, áno, natáhni teplák na pol prdele, pošli decáky do pizzerie a ideš s nami riešiť hýbo, pojdeme chlapci. Hej, sestra, ropucha, co mi srdí, pazucha, hip-hop tělo o zem pleši, a ty moja nežerneš. Vylučuj sa! Chápeš? Chápim! Nechápeš! A čo si ty urobil pre slovenský hip-hop? Chápeš? Jo, jo! Chápim! Aha! Debilou. Chcem podať vyhlásenie. Toto, moja, není bajlando. Toto je reálny život. Láci strajk. Ofajčím ťa. A všetky safalátky, ktoré sú proti nám, sú safalátky. A ktoré safalátky nejsú proti nám, nejsú safalátky. Chápeš? Ja, moja, ostávam sama sebou. Nerobím pózy. A ty? Nežer! Capiche?